Wonky, Weezy, Jared, ten ide. Kde je Jared? Jared, si dá punčák, chlapci. Makači, čaute, zdravím vás pri ďalšom vlogu. Dneska je to špeciálny vlog, lebo máme Wellbeing športový deň v Lehote. Budeme spolu športovať, súťažiť, budú volejbal, tenis, beh, bude tam aerobik, a.k.a. Tabata, Hitsbogdy, bude tam Danielkina yoga, bude tam Majči workout, Isochain, bude to úplne našľahané a moc sa na to teším. Dneska tu ide so mnou aj môj skvelý kamarát Jarči. Ahojte. Jarči, ako sa tešíš? No, zo začiatku som mal celkom aj trému a podobne, ale už sa na to mega teším. Verím, že to bude úžasné, bude tam zábava, šport, všetko, tak všetko, čo mám rád proste. To uver, on ide prvýkrát s nami na takúto akciu, on ešte nevie, čo ho čaká. Hej. Už sme prišli a ideme sa privítať so všetkými Wellbeing crew tímom, takže poďme na to. Cvičím. Poďme, makáme. Poriadne zdvíhajte nohy. Nádhera. Netoč, nemáš ty pás. Nie. A dolu. Ať je to pekný na videu. Keď ranné jogy bývajú o 5, ale dobre. Tak veľmi sa teším. Poď sa na chvíľočku stíšiť, sadni si do pohodlného sedu. Priatelia, akurát máme po joge, fajnovo ponaťahované a môžeme ísť do Tabaty. Jo, fialku prosím, Tomáš, by si mal fialku. Fialku, to je české vydanie tohleto, jo? Ďakujem, čokoláda môže byť kľudne, alebo kokos. Ďakujem krásne. Takže všichni máme? Kameraman nemá. Prosím, kokos tiež. A orange nebo? Môže byť. Dobre. Aktuálne sme na ihrisku po porádnej joge sa ponaťahovali a teraz si dajte so mnou riadnu Tabatu, takže poďme na to. Majči, Adi, ahoj! Perfektne. Majči bude robiť dneska kalisteniku a Isochain, takže aj to určite uvidíte. A Profesionálnu ja. no, toto je profesionálna, bude robiť stojky. Triky, haky, baky. Toto je môj osobný asistent a skvelý kamoš Jarči Balt. Čaute. Čaute. Tak poďme na to, poďme, nech to stojí za to. S Bogdym čeká nás tenis, Začíname, priateľ. čeká nás pizza, kterou si objednáme. Jaký je očekávání od dnešního dne? Je to prostě den lidí, kteří mají rádi zdravý životní styl, wellbeing a je to fanklub značek XS a Nutrilite. Takže Aktuálne sa nachádzame na workoutovom ihrisku. Dali sme si riadnu Tabatovú hit training, jak sa patrí a rozbil som ich. Taký rozdiel oproti treba klasickému posúvaniu štinkami, kde sa hýbete, tak tu dokážete vyvinúť ďaleko väčšiu silu, alebo keď si predstavíte, že hážete, neviem, napríklad šipku, čiže tam je obrovská rýchlosť, ale malá sila. Hej? A keď to snažíte posunúť veľmi ťažký predmet rukou, že ho chcete otlačiť, tak najväčšiu silu, alebo najťažšie to bremeno dokáže. Toto máte túto pružinu, ktorá robí zase ten efekt, že
a základom izometrického cvičenia, že to trvá veľmi krátko. V podstate izometrické ideálne držanie je 6 sekúnd. Môžete držať aj ďalej, čo sa týka sily a svalovej hmoty, ale nemá to už žiadny benefit. Ale čo by? Bogdič, ty už máš byť trénovaný. Sa bude teraz vyhovárať na tú záťaž, čo má okolo. Ťaj. To má zámerne tak. Aby mal na čo. Dá viacej. Ja ti zoberie aj podložku. Podložku, alebo tu mám onu. Však. Čo nehúb sa. Chce niekto spomaliť húpanie, povedz si, zastavím vás. Poď! To je na YouTube, Branči. Zaslúžime, ne? Rýchlo, kvalitne. Si? Čo špináte? A som jak na pláži, úplne rozbitý, spálený, pieskový, špinavý, ale cítim sa úžasne. Dnešný športový deň, Wellbeing je za nami, užili sme si to s celým tímom a teraz vám spolu všetci zakývame a veríme, že sa vidíme v auguste na ďalšom, takže celý náš tím. Ahoj! Čo mi povieš, že tuto bližšie, hej. Super, takže sledujte, dajte follow, dajte like a zdieľajte, lebo kvalitu treba čo podporovať. Čau.